sme skončili, pretože mám strašne malé miesto v telefóne. Takže tretia časť, prvé video. Takže tretia časť, prvé video. Trochu pobežím. Sa bojím o psov, pretože ja už naháňal pes. Nebudem klamať. Čo bol? Shit. OK, prepáčte. I'm so sorry for that. Dobre. Takže už sa s vami učím. Oh shit. Jak sa hrajú? No nič. Takže už sa s vami učím. Nezabudnite hodiť ten odber, by mi to veľmi pomohlo, je to zadarmo. Aj lajčik samozrejme. Nežobrem. Á, kuriatka si rušte. Je to. Dobre, takže. No nie.